Ahoj! Už ste niekedy počuli rozprávať Chaplina? Teraz máte tú pravú príležitosť, lebo ja vás práve idem pozvať na ďalší Kaufland detský festival. Na cestu k vám sme sa tentoraz vybrali do Levíc, a to konkrétne 8.6. a budete tam mať možnosť vidieť parádnu detskú oslavu, vystúpenie Mira Jaroša, Smejka, tanculienky, no a pre tých väčších tam budeme mať Alana Murína, Kaliho, mňa, no a samozrejme našim narodeninovým hosťom bude Juraj Bača. Viete prečo narodeninovým? Lebo Kaufland má 25 rokov. A ja mu k tým narodeninám želám veľa zákazníkov a takých usmievavých divákov, ako ste práve vy. Ahoj!